Možno ste počuli o novej Barbie komédii s Ryanom Goslingom a Margot Robbie. Toto video je o inej Barbie komédii. Film, o ktorom hovorí, má názov Breaking Barbie a je o Barbie, ktorá sa sfetovaná halucinogénnymi hríbikmi stane loukyňou mimozemšťanov. V prvej scéne vidíme Barbie, ako uteká pred medveďom. Wow, akcia hneď na začiatku! Teda predtým, než ju preruší intro zo smotánky. Na začiatku filmu sa dozvieme, že Barbiným najväčším snom je nájsť si svojho Kena. Ale iba pod podmienkou, že má aspoň 10 000 followerov. Plenty of water. Medzi hlavné vlastnosti Barbie patrí jej non-stop vnútorný monológ. You better believe it. A takisto si každého muža, ktorého stretne, predstavuje, ako sa polonahy oblieva vodou. Po tom, čo si Barbie s Jakeom spravia selfie, sa konečne vydajú na túru. Avšak Barbie čo skoro zistí, že túra to nie je. Jake jej povie, že je horolezec a na fejkovom Tinderi jej napísal iba kvôli tomu, že mala na profile horolezectvo ako záľubu. I thought free climbing was some sort of sex thing. Barbie je samozrejme znepokojená, keďže v živote neliezla a okrem toho má obrovský strach z divočiny. OMG, I'm so gonna die. Anything can happen out there. I can be eaten by a bear, fall off a cliff, butt raped by aliens, dragged away by wolves, anything. Keby len vedela, že je predpoveď mimozemšťan mi sa čoskoro naplní. Predtým však začnú šplhať na veľmi nebezpečnej skalnej stene. I hope there's a Starbucks up there or something. Vtedy Barbie Jakeovi omylom vstúpi na nohu a zhodí ho z niekoľko desiatok metrovej výšky strašným pádom po skalách. Tak nič, je v pohode. Barbie sa však hnevá, že tu hore nemá internet a nemôže posnúť svoje selfies. Pri hľadaní signálu sa oprel gigantický balvan, čo nedopadne najlepšie. Are you okay? Jake je mŕtvy. Možno sa pýtate, aká bola Barbína reakcia na to, že práve zavraždila muža svojich snov. V tejto scéne sa film naozaj utrhne z reťaze. Hneď po Jakeovej smrti nad Barbie preletí lietadlo, ktoré zostrelia mimozemšťania. Ale napriek tomu, že je stratená v divočine, nemá vodu ani jedlo, pred chvíľou zočila smrť svojho milovaného a nad hlavou je zúri intergalaktický súboj. Najhoršia vec, ktorá Barbie trápi, je, že nemá ako posnúť svoje selfies. To však ešte netuší, čo ju čoskoro postihne. What am I gonna do? Toilet paper? Leaves. Áno, Barbie treba srať. Ja nemám slov. Neviem, čo je horšie, že si reálny tým ľudí povedal. Potom sa jej bude chcieť strašne srať a dáme tam miliardu sound efektov a voiceover jej vzdychania. Wow. Alebo keď hneď potom ukázali dramatické odhalenie, ako keby to bola podtitulková scéna Marvel filmu. Po chvíli Barbie v lese nájde zraneného agenta, ktorý na ňu namierí príborový nožík. Následne jej ukáže fotku Jessica Jones a spýta sa, či ju niekde videla. Is the worst selfie I have ever seen. You need to learn better angles. Úprimne musím súhlasiť s Barbie. Jessica Jones by si fakt mohla zlepšiť svoju selfie game. Barbie sa znovu pokusí hľadať signál a vôbec si nevšimne, že agenta napadne mimozemšťan. Can I borrow your cell phone to... Ale nič sa mu nestane. Úprimne neviem, či mimozemšťana porazil, alebo či ho mimozemšťan zabil a prevzal jeho podobu, aby sa mohol infiltrovať do vlády Spojených štátov. Secret Invasion vyzerá celkom fajn. Teraz uvidíme reálnu emocionálnu stránku Barbie, keď si uvedomí, že nemá žiadnych skutočných kamarátov a pravdepodobne si aj nikto nevšimne, že zmizla. Teda bola by to emotívna scéna, keby v celom filme nehrala non-stop elektronická dance hudba. I hate Jessica. What a dumb hoe. What is this crap on Jessica Day? Možno nemá skutočných kamarátov, lebo na nich neustále nadáva. Teraz sa začne najlepšia časť celého filmu. Barbie začína byť trochu hladná, tak spraví to, čo by na jej mieste spravila každá správna fitness influencerka. Zožerie hrbu gluten-free organických hríbikov. Samozrejme, že halucinogénnych. Toto je jedna z najvtipnejších scén, čo som kedy videl. Reálne to konkuruje tancovaniu Tobyho Maguirea v Spider-Manovi trojke. Z nejakého dôvodu si Barbie predstavuje, že tancuje na show, kde nie sú žiadni diváci. A potom nájde jednorožca a začne si miaziť na mieste. Ale ten jednorožec je strom. Vtedy sa stane niečo nečakané. Barbie narazí na agentku, ktorá bojuje proti mimozemšťanom. Ale keďže na ňu stále pôsobí efekt hríbikov, predstavuje si ju ako červenú čiapočku, ktorá sa stratila v lese. Agentka sa diví, prečo mimozemšťania vôbec neútočia na Barbie. Uvedomí si, že nedokážu vidieť ružovú farbu a tak sa vyzlečie do spodnej bielizne. A čuduj sa svete, mimozemšťania prestanú útočiť. Agentka však spraví fatálnu chybu a zavolá svojmu nadriadenému. Vďaka tomu mimozemšťania zachytia signál z telefónu a agentku zabijú. Barbíne halucinácie naberú nový rozmer, keď si predstaví svojho bývalého ako stredovekého bojovníka, ktorý ju napadne. Barbie sa však len tak ľahko nevzdáva. I could totally take him. I'm not even like... She slept my ass.
Ich súboj vyzerá naozaj dramaticky, až pokým mu Barbie neodhodí meč a jej ex smutne odkráča preč. Po tejto katastrofe sa Barbína halucinácia zmení na horor. Na strome uvidí priviazané dva malé balóniky a zo srandy ich praskne. To sa však nepáči ich majiteľovi. Why did you pop my balloons? I'm gonna kill you, bitch! Teraz mi došlo, že takmer v každom shitty filme, o ktorom som robil video, je nejaká absolútne katastrofálna naháňačka. V Zoetrope to bol robotí ultramaratón, v Amazing Bulkovi kompletne nahý Thanos rozrážal náhodné dopravné značenia, v Killer Sofa ľudí naháňal vraždiaci gauč a teraz tu máme tento Kentus s Barbie a klaunom. Ondra Vlček má aspoň inšpiráciu. Cože? No dobre. Po niekoľkých minútach ležiadného poklusu si Barbie udrie hlavu o strom a omdlie. Zatiaľ čo je v bezvedomí, ju znásilnia traja mimozemšťania. Áno, toto asi najšialenejšia vec, čo sa zatiaľ v tomto filme stala. A viete, čo je najlepšie? Toto jediné nebola Barbína halucinácia. Po zobudení Barbie nájde vodopád, kde sa konečne môže okúpať v plavkách. Po tejto radostnej scéne sa však splní Barbína najhoršia nočná mora. Vybije sa jej telefón. A k tomu po nej začne liesť pavúk. Wait, what the hell is this? Počas jej šialeného behu Barbie nemá kedy vnímať okolie a tak spadne z niekoľko 100 metrov vysokého útesu. Našťastie ju do náruče chytí záhadný vojak, ktorého meno je, a teraz sa podržte, Ken. Viem, že je to len Barbina predstava, ale prečo Ken posilňuje v jednej ruke s drevom a v druhej s kameňom? Tomu nikto nepovedal, že to drevo musí najprv rozkraftiť na plenky a styky, aby si z neho mohol niečo vyrobiť? Barbine fantázie zajdu až tak ďaleko, že si predstavuje, ako ju Ken v momente požiada o ruku. Je do neho tak zbláznená, že vôbec nepočúva, keď jej povie, ako sa dostať z lesa. Blúdi teda ďalej a nájde agentku, ktorá si chce odrezať zaseknutú ruku príborovým nožíkom. Barbie zistí, že chcela ukradnúť peniaze od agenta, ktorého sme videli predtým, ale mimozemská loď na nich zhodila kameň. Prečo diabolskí záporáci, ktorí vlastnia najmodernejšie high-tech vraždiace technológie, namiesto nich používajú obrovské balvany? Barbie sa teda pokúsi nájsť palicu, ktorou agentku vykliesni, keď zrazu mimozemšťania agentku zabijú smrtiacim laserom. Prečo ho použili až teraz, o môj bože? Po týchto šialených zážitkoch sa Barbie rozhodne meditovať, aby sa upokojila a zbavila sa posledných účinkov halucinogénnych hríbikov. I am a woman, hear me roar. Vtedy sa dostaneme do bodu zo začiatku filmu, kedy Barbie naháňal medveď. Našťastie mu za pár sekúnd unikne a rozhodne sa nasadiť si super mega porsak bahennú masku, aby sa zbavila svojich pôrov. To sa mi iba zdá, lebo to vyzerá ako blackface. Neviem, či je horšie, že spravila blackface, alebo že ju vojak chce zastreliť v momente, ako má tmavšiu pokožku. Vtedy však Kena napadne mimozemšťan. Znova, prečo nepoužili ten smrtiaci laser? Zrejme by to bolo jednoduchšie, než snažiť sa ho zmlátiť rukami. Barbie utečie a schová sa v jaskyni, kde sa rozhodne, že zvyšok svojho života prežije v divočine. Uvedomí si, že nie je dobrým človekom, keďže všetkých ľudí, čo stretla, nechala na pospas smrti. Zistí, že v živote sú dôležitejšie veci ako followery, ale to len vďaka tomu, že Ken pravdepodobne nemá žiadnych, keďže má identitu tajného agenta. Hneď na to sa Barbie zobudí a zistí, že všetko bola nočná mora. Keď sa zobudí už naozaj, zistí, že v jaskyni je s ňou aj meditujúci mních. Potom, čo sa ho spýta zo pár stupidných otázok, je začne rozprávať rôznorodé konšpiračné teórie a Barbie si ho, ako každého muža, predstavuje v polonahej montáži. Keď si to Barbie uvedomí, instantne utečie a mních začne čuchať lepidlo. What a weirdo. What? Really? Po chvíli Barbie narazí na svoju starú známu, ktorá sa vybrala na prechádzku do prírody. OMG. Prečo tam dali hashtag WTF, keď povedali OMG? A ja mám pocit, že zošaliem pri tomto filme. V ich stupidnej konverzácii sa dozvieme, že v Barbinej dvojdňovej neprítomnosti sa z jej rivalky stala nová selfie queen, ktorá nahradila Barbino miesto. Smutná Barbie opäť narazila na Kena, ktorého zranili mimozemšťania. Ukáže sa, že traja mimozemšťania, ktorí znásilnili Barbie, boli v skutočnosti dobrí a pomáhajú vláde bojovať proti tým zlým. Zrazu sa nad ich hlavami objaví obrovský lietajúci tanier a zaútočí na Barbie a Kena. Barbie sa znova rozbehne na útek, ale potom sa rozhodne, že sa len tak ľahko nevzdá. I have to change my goals from taking the best selfies to making the world a better place. I'll never again take a box of donuts to Weight Watchers. I will never again donate my parents' used sex toys to children's charity. I will never again sell orphans into slavery. I will never again set the homeless on fire just for lols. Po tomto emotívnom monológu sa Barbie vydá hľadať to, čo predtým nevidela. Následne nevidí najviac očividné veci, ktoré sa okolo nej dejú. What am I missing?
Barbie vezme Kenovú plastovú hračkárskú zbraň a sama zničí loď mimozemšťanov, čím Kena zachráni. Ken jej ponúkne novú prácu a tak sa z Barbie stane profesionálna loukyňa mimozemšťanov. Breaking Barbie je naozaj šialený film, takmer rovnako ako film o kňazovi, ktorý sa mení na dinosaura a bojuje s ninjami. Ak ste ešte nevideli, stačí kliknúť sem. Po naučenie na záver, neklamte na svojom Tinder profile.